Izrael opäť zaútočil na Irán? Izrael sa už 10 ročia neustále háda s Iránom, čo sa pravidelne prejavuje v bojových akciách. Malý Izrael má odvahu púšťať sa do konfliktov s Iránom a okolitými Arabmi len z jedného dôvodu. Spojené štáty americké všemožne podporujú židovský štát. Pred voľbami Donald Trump mnohokrát opakoval, že je proti vojne. Som proti vojne, je to hrozné, hovoril Donald Trump. Ale teraz sám Trump kladie Iránu ultimátum a hrozí vojenskými útokmi, pričom navrhuje uzavretie akejsi dohody. Poviete si, že dôvod je zrejmý. Ide predsa o iránsky jadrový program, keďže Irán tvrdošíjne vyrába atómovú bombu. Trump presvieča Iráncov, aby sa vzdali výroby jadrových zbraní, aby odstránil možnú hrozbu. Čo ak by nezávislí Iránci začali ostreľovať Ameriku alebo Izrael svojimi jadrovými raketami? To je ale strašidelné. Ale to je lož a divadlo pre verejnosť. Irán nemá jadrové zbrane. Iránska atómová bomba je mýtus, vymyslená rozprávka. Aj keby Irán vyrobil jadrové zbrane, nedokáže nahromadiť toľko hlavíc, aby vážne ohrozil Spojené štáty. Vôbec to nedokáže. Irán nepredstavuje pre Spojené štáty americké žiadnu vojenskú hrozbu. Ani teraz, ani v budúcnosti. Potom nič nie je jasné. A ak Irán nemá jadrové zbrane, prečo sa vlastne Amerika obáva? Prečo Trump hrozí útokom na Irán? Ide o to, že dnes štáty, alebo inak povedané zóny svetovej ekonomiky, bojujú o prežitie v kríze. V akej kríze? Nevšimáš si tú krízu? Ľudstvo už 10 ročie žije v kríze nedostatku energie. Odtiaľ pramenia pokusy získať chýbajúcu energiu málo efektívnymi a nestabilnými spôsobmi, solárnymi panelmi a veternými generátormi. Rovnako je v svetovej ekonomike kríza nadprodukcie a zároveň kríza preplnenia finančných bublín. Americký dolár je globálna mena a dolárová bublina bola nafúknutá do nepredstaviteľných rozmerov. Čína koncentruje výrobu u seba a zvyšuje svoj vplyv vo svete. Čína sa stáva čoraz významnejšou, čo ohrozuje vedúce postavenie Spojených štátov amerických. Ako vidíte, Amerika má dosť dôvodov na znepokojenie. Prestaň, hovoríte. Všetko vyššie uvedené sú problémy Spojených štátov amerických. Čo s tým má Irán spoločné? Čo s tým má Irán spoločné? Irán ťaží zo zeme 4 až 5 % svetovej produkcie ropy. Irán je vždy medzi 10 najväčšími producentmi ropy na svete. Irán získava z podzemia 6 až 7 % svetovej ťažby plynu. Irán patrí medzi 3 najväčších producentov plynu na svete. Irán je jedným zo zdrojov energetických surovín pre Európu aj pre Čínu. A energia je základom života a výroby, ropa je palivom pre dopravu. Žiadne elektrické autíčka nikdy ropu ani v budúcnosti nenahradia. Pri znížení toku uhľovodíkov sa všetky procesy spomaľujú, klesá výroba, znižuje sa obrat ekonomiky. Toto je to, čo Trump potrebuje. Spojené štáty americké chcú znížiť tok ropy a plynu z Iránu do Európy a do Číny. Trump útočí na najzraniteľnejšie miesto Európy a Číny. Je to závislosť od neustáleho prísunu ropy a plynu. Najjednoduchší spôsob je zastaviť dodávky energetických surovín. Ekonomika a výroba Európy a Číny sa zníži a čiastočne presunie do Spojených štátov amerických. Aby ste sa stali silnými, nemusíte nevyhnutne zvyšovať vlastnú silu. Inou možnosťou stratégie je oslabiť súperov. Presne to robí Trump, keď prostredníctvom poslušného Izraela útočí na Irán. A Donald Trump neklame. On naozaj zachraňuje Spojené štáty americké. Konkurencia o prežitie v globálnej kríze.
Trump klame len o hroznej jadrovej zbrani Iránu, ale úrady Spojených štátov amerických sú nútené vymýšľať rozprávky, aby ospravedlnili svoje zasahovanie do cudzích záležitostí. Predstavte si, keby prezident Spojených štátov amerických vyhlásil, že na zachovanie úrovne spotreby v Spojených štátoch je potrebné oslabiť konkurentov, konkrétne Európu a Čínu, na čo je nutné obmedziť tok ropy a plynu z Iránu smerujúci k ním. Preto Izrael poslušne bombarduje Irán a Spojené štáty hrozia novými útokmi. A potom to vyzerá tak, že tí zlí Američania kvôli vlastnému blahobytu ešte škodia ostatným. Nevyzerá to pekne, nie je to správne a nie všetci občania Spojených štátov amerických by takúto stratégiu podporili. A každý chce byť dobrý, myslí si, že je dobrý a žije v dobrej krajine so správnymi myšlienkami. A preto bola spustená rozprávka o iránskej jadrovej hrozbe. Američania bez výčitiek oslabia alebo úplne zničia akýkoľvek štát. Je to boj o prežitie v kríze? Tu nie je miesto pre priateľstvo ani súcit. Prežije najsilnejší. Teraz už poznáte skutočný dôvod, prečo Spojené štáty americké tlačia na Irán a vyhrážajú sa mu. Navrhujem občanom štátov, ktoré predávajú ropu, plyn a uhlie do Európy a Číny, aby sa vážne zamysleli nad svojou budúcnosťou. Pozdrav z ruského lesa.